Čo ti dal Červený kríž? Tak v prvom rade mi Červený kríž dal asi veľmi veľa priateľov a nových skúseností. Schopnosť lepšie rozprávať pred väčším obecenstvom. Tak hlavne veľa skúseností, veľa nových ľudí a tak hlavne lásku. Veľa možností, ako sa dostať na možno iné priečky a možno ako inak vnímať a chápať celý svet. Červený kríž mi dal veľa skúseností, veľa informácií a veľmi veľa kamarátov. Červený kríž mi dá neskutočne veľa skúseností, nových poznatkov, perfektných ľudí a mnoho ďalších vecí. Takže Červený kríž mi dal strašne veľa skúseností do života, čo sa týka hlavne schopnosti rýchlej improvizácie na mieste, pretože to sme tu strašne veľakrát zažívali a určite sa mi táto schopnosť bude v živote hodiť. Čo si najviac vážim, že mi dal priateľov, s ktorými sa mám tak rada, že sú mi ako druhá rodina. Takže naozaj si myslím, že náš kolektív je úžasný a práve preto aj rada robím v Červenom kríži, nehovoriac o tom, že môžem robiť to, čo ma naozaj baví a pomáhať ľuďom. Veľa nových zážitkov, skúseností, priateľov z celého Slovenska a mimo Slovenska. Určite to bol zaujímavý prínos do mojich skúseností a života a plánujem v tom pokračovať aj ďalej, lebo stále ma tá práca naplňa. Veľa túžieb do budúcna pomáhať ostatným. Je toho veľa. Dal mi pocit, že konečne robím niečo správne a že konečne mám nejaký zmysel a že niečo konečne robím tak, ako by to malo naozaj byť. Čo želáš Červenému krížu? Tak Červenému krížu hlavne ešte prajem dlhú budúcnosť a viac napomocných členov. Tak jeho narodinám želám veľa dobrých mládežníkov, aby sa mu darilo, aj bol naďalej taký úspešný, ako keď sme tu boli my. A veľa lásky. Veľa ďalších funkčných a šťastných rokov. Aby pokračoval vo svojej činnosti, aby sa určite nezrušil, aby o ňom ľudia vedeli, o jeho činnosti, ako to naozaj robí a že je to niečo úžasné. Veľa takých dobrovoľníkov, akých má doteraz, pretože si myslím, že doteraz všetci dobrovoľníci odvádzali veľmi dobrú prácu. Milý Červený kríž, želám ti, aby si mal neskutočne veľa dobrovoľníkov, aby si naďalej vlastne plnil sny ľudí. Určite nejakú popularizáciu, pretože Červený kríž v súčasnosti funguje, ale verejnosť o tom nejak nevie, aké robíme veľa aktivít. Myslím, že najdôležitejšie by pre neho bolo, aby mal veľmi veľa nových mládežníkov, dobrovoľníkov a aby stále fungoval. Tak Červenému krížu želám k jeho 150. výročiu veľa ľudí, ktorí budú mať otvorené srdce pre pomáhanie ľuďom, aby ich bolo čo najviac a proste aby Červený kríž stále napredoval a mal stále svoje meno vo svete. Tak Červenému krížu želám hlavne veľa zdravia, nech je to bez čo najmenej úrazov, ale možno čo je najpodstatnejšie, tak je to, aby sa tak rozvíjal a aby tam bola taká tá osveta. Prajem hlavne veľa medializácie v dnešnom svete, aby sa zdôrazňovala tá potreba, že áno, Červený kríž je tu a je potrebný.